kamaráta, dám mu rúčku, tebe som sa dala, ty si daj šutovečku na mamičku, aby ja som vlastne videla, že kto je, dvaja budú kamaráti spolu a pôjdeme tak krásne dobre, lebo dnes je to strašne veľa rodičov a všetkým ukážeme, že sú dobré za seba. Kde máme dvojicu? Vy ste dvojica? Tak. Vy ste dvojica. Dievča, počkaj, tu dvojica. Tu máme ďalšiu dvojicu. Najprv pôjdeme z dievčata. A ja vás teraz poprosím na chvíľočku.